prvýkrát som tu s mojou sesternicou, ktorá bude, no vlastne, nie prvýkrát, ale bude asi prvýkrát na tablete bude hrať Minecraft, tento zostrihem ešte raz. Takže ahoj ľudia, vítajte u ďalšieho videa a dneska tu nie som sám. No, som tu sám, ale takže som tu s mojou sesternicou, ktorá bude prvýkrát hrať Minecraft na tablete, takže môžeme ísť do toho. Hello, that's me. A ja akože hrala som Minecraft, bola som u sesternici a tam sme si robili také domčeky. No a to bolo v kreatíve? Áno, to bolo v kreatíve, lebo ja neznášam také, že ma tam niekto zabíja, alebo také podobné. No a teraz choď vyťažiť drevo. To čo je? To máš tu stromy. Ja, dobre, však povedz. No a proste, ja som hrávala, sme si tam robili domčeky, jazdili sme na koni a také hodiny, však poznáte to? Teda neviem, či poznáte, ale však dobré. No ale proste tak. Jedna drievka, no na parádu. No teraz si otvorí inventár, tu tam dole máš také 3 bodky. To čo je? Tu dole máš také 3 bodky. Ježe, dobrá hovor. No tu si daj inventár a daj si tuto tie wooden planks. A teraz tuto si to rozkraftí. Kraftím Čo robím? To čo je, jaká hovadina? No a teraz si sprav crafting table, to je tento tu taký box. Tak? Áno. A teraz čo mám dať? Akože no, X? Áno, nie, áno, X. No napadá. Ne, akože ja to nechápem tejto logike. No tak práve... Ja tejto logike nechápem. No a proste čo som to chcela? Ja, že my sme hrali Minecraft. No a teraz máte ďalšie drevo, lebo si všetko minul. No ja som teda múdra, hej. No ale ináč, kebyže chcete vedieť môj kanál, lebo to je nedôležité, jak tento úplne, neviem to nazvať. Proste, toto je úplne nič dobré. Toto nemá kvalitu tento kanál. Proste, ja som už navrhovala, že mu nakreslím aj logo, že trošku, aby to malo úroveň nejak toto, tieto. Ja však dobre, však to čo mám? Neklikaj mi, ty si všetko minieš. No a čo? Tu máš drevo, si ho zober. A ako mám si ho zobrať? No ty si múdry, akože... No, keď hovoríš s tým logom, ty si mi ho nakreslil. Ja som si ho chcel dať, ale to bolo také malé, že to bolo úplne rozmazané. No ty máš asi oné, ty ma tu neoklame. No teraz si polož na zem ten crafting table. Nebudem robiť, čo ja chcem, ne? No a viete, čo ma napadlo? Že by sme si mohli dať akože karaoke. Teraz, ak chceš... Je to trapné Minecraftové video. Prepáč. Som ho trošku akože... No a pozdravujem jeho všetkých spolužiakov. Môže sa utopiť? Môžeš. Takže moja celá kariéra... No teraz musíš zničiť blok pod sebou, aby si sa mohla utopiť. Takže toto bolo celé naše videjko. Teraz budem rozprávať ja. Takže ľudia, to bola moja sesternica a teraz idem na tých ja. Takže najprv si musím nájsť nejaké dobré miesto, kde sa dá zabiť. A má to stiažené, viete, lebo on je taký skúsený, takže je tma, skoro než nevidím a jazd úplne na nule a... No ja vám to asi zosvetlím.
Lebo, ne. What? No tak to mám šťastie. Už ho zabíjajú. No však sa zabíjajú. Daj sa zabiť. Počkať, ale nie, dáme si peaceful, lebo aby som to mal ťažšie. Spídnem a zmutiem audio. Dobre. On je Stačilo, takže môžeme 3, skočiť. 2, 1. Ešte nie. No už áno asi. No, som bol rýchlejší než ty. Takže ľudia, toto byl koniec videa, takže bye bye. Počkaj.